Vítajte pri našom novom videu, v ktorom spolu odhalíme jednu z najfascinujúcejších inžinierských diel na Slovensku – Chmarovský viadukt. Chmarovský viadukt nie je len most, ale je to historický symbol. V roku 1936 otvoril nové cesty spojenia medzi západným, stredným a východným Slovenskom. Chmarovský viadukt je oblúkový most s polomerom 300 metrov a 9 oblúkmi a predstavuje nielen technický zázrak, ale aj majestátnosť architektonického umenia. Svoje meno dostal podľa potoka Chmaroška, ktorý popud viadukt preteká. Viadukt je postavený z 5420 metrov kubických kamenného múriva, jeho dĺžka dosahuje 113,6 metra a výška nad údolím, ktoré premostňuje, je 18 metrov. Viadukt je súčasťou železničnej trate Červená skala Margecany, ktorej výstavba začala v roku 1931. Ruch okolo stavby železničnej trate prilákal robotníkov z blízkeho aj vzdialenejšieho okolia, ktorí spustením výstavby získali na dlhší čas prácu. Najviac robotníkov pracovalo na výstavbe trati v roku 1932, a to až 3280 ľudí. Veľká hospodárska kríza, zlé podmienky pre robotníkov či rôzne platy na jednotlivých úsekoch stavby sa podpísali pod viacero štrajkov. Prvý sa odohral už počas júna 1931, kedy protestovalo až 2500 robotníkov. Pri jeho potláčaní bol dokonca zastrelený 28-ročný robotník. Na základe štrajku bolo zatknutých 22 robotníkov. Pri ich preprave obyvateľia obce Pohorelá vlak zastavili a požiadali ich prepustenie. Štrajk skončil pár dní potom, 13. júla 1931, víťazstvom robotníkov a zvýšením platov. Ďalšie štrajky, do ktorých sa zapojilo až 6000 robotníkov, prebehli aj v rokoch 1935 a 1936. Celá trať Červená skala Margecany bola do verejnej prevádzky uvedená dňa 26. júla 1936. Chmarovský viadukt sa stal dôležitým spojným bodom dopravy na Slovensku. Dnes nám viadukt pripomína úsilie tisícov ľudí, ale aj schopnosť prekonávať technické výzvy a právom sa radí medzi technické súposty Slovenska. A to je z tohto videa všetko, priatelia. Ďakujeme, že ste sa k nám pridali na tejto fascinujúcej ceste po Chmarovskom viadukte. Nezabudnite sa prihlásiť na odber a sledovať naše ďalšie videá.